Vráťme sa zasa k problémom na Slovensku. S dôchodkami slovenských živnostníkov to nevyzerá dobre. Penzie tých, ktorí si platia najnižšie odvody, totiž nedosahujú ani výšku životného minima. Minister práce otvorene priznáva, že riešením nie je ani dobrovoľné pripoistenie živnostníkov. Až 85% živnostníkov si platí minimálne odvody. V praxi to znamená, že ich dôchodok nie je vyšší ako 160 eur. Je to veľmi málo. Pri takto nízkom dôchodku obvykle vychádza ešte nárok na pomoc v hmotnej núdzi. Čiže celkovo takýto občan potom dostane dôchodok plus dávku v hmotnej núdzi okolo 200 eur mesačne. Živnostníci, ktorým sa čas odchodu do dôchodku kráti, často uvažujú o tom, že sa v sociálnej poisťovni pripoistia dobrovoľne. Samotný minister práce ale otvorene priznáva, že sa im to neoplatí. Mesačne musia totiž odviesť asi 100 eur. Zjednodušene povedané, za tých 100 eur mesačne sa mu jeho dôchodok v prepočte zvýši o 4 eur mesačne. Čiže jedno s druhým to nie je asi príliš vhodný spôsob, ako si svoj dôchodok zlepšiť. Minister a analytici sa zhodujú, že systém potrebuje zmeny. Sociálna poisťovňa by mala každému poistencovi ročne dávať prehľad o zaplatených odvodoch a zároveň odhad výšky dôchodku, ktorý z týchto odvodov môže vyplývať, a budú teda presne vedieť, do akej miery sa majú sami starať o svoje zabezpečenie na dôchodok. Vyjadrenia analytikov ako aj ministra potvrdzujú, že v otázke dôchodkov je najlepšie sa nespoliehať na štát, ale na seba a svoje vlastné úspory. Katarína Krajňáková, Teatry.